pre nás skvelá správa, že jablko na Slovensku zarezonovalo. Stalo sa presne to, čo sme očakávali. Jablko prekvapilo. Naozaj sa mi veľmi páčilo, ako zarezonoval náš názov jablko. Kým ostatné politické strany aj so svojimi skratkami sú skôr na plač, jablko vo vás vzbudilo smiech. A to je veľmi, veľmi pozitívny začiatok.